vyplavuješ celý pieseň. To je dobré práve, že ten pieseň musí zvonať. Takže ešte raz, príjemný, krásny, slnečný deň, milí návštevníci a hlavne detičky, vítajte na Westernovom dni alebo Zlatej horúčke v 13. sobote, alebo lepšie povedané v rekreačnej oblasti, ktorú je zelená voda. A každý, kto si vydržuje zlato, dostane aj pravý certifikát. Zlato nám ušlo, dáme druhé.